Toto sú tu A-Gamer. Takže čaute, tu Jaty. A vítajte pri prvej epizóde, teda na mojom channeli, z hry Roast. Je to multiplayer a proti hráčom a hneď prvýkrát. A ideme už proti hráčom, tak... Sisva. Tak to bol aj ten hráč, že Sisva. Rýchlo, A-Gamer, rýchlo si pokupujte toto. Čo? Tie suply depoty. Ktoré, bože. To ti dodáva potom prachy. Administratívna budova. Nie, toto, volá sa to. Áno, je to administratívna budova, ale supply depot sa to volá. To je nad administratívnosť, tejto na 40. Každá dodávka, každých 3 sekundy myslím vyšle 3 dodávky, ktoré ti dajú každá $3. Ty si hneď nie si Vietnamná, či? Neviem. Kámo, ja to mám momentálne najlepšie, lebo veľa mne nie je žiadny nepriateľ. Budeme toto filmovať. No. Najviac sa oplatí prototypná báza a toto delostrelská. Lebo vždycky to tak vyšli, že no nie delostrelská, tu anti-air base and artillery. Toto z nej sa vykakáš, ale nie. Z nej pošli 2 krokodílov, 3 antilietadlové a toto. A 2 kaliopy a to máš takú neporaziteľnú armádu, že ničím ťa nevedia sundať. Lebo si geniálne dávaš budovy, geniálne si krytý proti lietadlám, všetko. Takže prehráme. Ja tiež. Ty čo robíš? Ty si kde? Počkaj. Ja si vysiam prvý plameňometný tank. Niekto vysiela stredný bombardér na nich. What? A na mňa ide nejaký nájazd tankov, kámo. What the fuck? Zdrhník, alebo ja neviem aká. Čo je to za tank? Nevidíme ešte na niečo. To sú tanky. Rýchlo si postav antitankový toto. Však nemá machine gun toto, lebo ten je proti pechote. No však ja viem, ježiš, ale až tak nie som. Ja som hrával strategické hry, túto zrovna nie, ale... Dostrel jeden bombardér, čo išiel na teba. Ja počkaj, to išiel na mňa, nie náhodou na nich. Počkaj, pozriem sa. A nie, to bolo na mňa, áno, počkaj. Fuck, ja som v ríti. Ok, už mi zničili túto kulometnú píčovinu. Pozri, kámo, jak to teraz budú. Ok, dobré. Ale ešte si postav niečo proti pechote. Počkaj. Ja si dám vyskúmať toto Kaťu. Práve sa mi skúmajú Kaťuše, keď to stihnem vyskúmať. Počkaj, posielam ten jeden tančík, čo mám pomôcť. Dám mu blica, nech je tam rýchlejšie. Zdraj, tančík, zdraj! Poď! Je to celkom halom sa k tomu ťa. Aha. Ok, skúsim si postaviť rýchlo tankovú túto. Prostos. Postavím antitankovú. Teraz som ich troška zvládol, tak počkaj. I call them idiot. Ja už toto už je na ceste moje. Postavím ďalšiu tu za tých 40 sekundárnych veliteľstv. Tie sekundárne veliteľstva sa neoplatia. Čo? Počkaj, a čo sa potom oplatí? Toto, supply depot, to je to úplne hore. Za 40. Aha. To si mal povedať skôr. Však ja som ti dohovoril po celý čas. Čo? Ja som myslel... Fuck. Kam, odkiaľ na toľko sra? Jeden z nás sa už zdal do prdele. Ja potrebujem help, kámo. Aj ty. Počkaj, čo sú tí lietadla, bože? Ale vidíš to, čo ide na mňa. A čo? Na teba, kámo. Aspoň, že na mňa ide len pechota. Do masavej kasárne. OK, ja sorry, ale ja musím stiahnuť ten svoj plameňometný tank. No to je jedno. No na mňa, ten je strašne dobrý proti pechote a na mňa ide 500 000 pechoty. Fuck! Tak toto nie je dobré, kámo. Tak to sú lovostovky. Ja viem.
A našla vás to. Ale ne, ešte máme Sismu. Sisma. Ok, vyslal som ďalšieho Kaliopa, kámo. Musím to savenúť čo najviac. Títo majú jaký dostrel. Fuck, takto sme vretí. Počkaj, si presujem tieto jednotky sem. Keky ľudia ich, počkaj sa pozrieť. Ježiš, ďalšia armáda, Jesus. Fuck. Ty to máš trošku aj ja to mám o trošku lepšie. Oni zmizli. Takže dostávajú základne. Ale do prdele, ale ja mi to viem pomáhať. Postavím si dva antiletecké kanóny. OK, ja teraz nejdem útočiť, ale zostajem na mieste. Ja sa bránim. Aj ja, no a musím brániť. Ofenzíva. Oh fuck, to je ľahká prihľada. Ty si Američan alebo čo? Aha. Áno. Na mňa idú Rusi. Bombarduj! Počkajte, tam. Sviňa! Oni mi idú zničiť toto. Fuck. Nie, Oni mi ho zničili, či? Ale nie. Asi ešte nie. Ne, to je sismové, to neníčte. A nie, to je tvoje. To kde máš ten suplý depot v Riti? Ešte obsadili. Počkaj, čo? Mne? Mne nič neobsadili. Obsadili ti suplý depot. Počkaj, ten je kde akože? Ten už úplne v Riti bol. Teraz ho práve bombardujeme, nedostali zásoby. What? A ne... Ja. Počkaj. A Sisma ten žije, ja to nezdal. Čo? Nezdal to si? My Sisma friend is alive, super! What? Oh fuck. Vidíš, čo na mňa ide? Počkaj, to nejde na mňa. OK. Ale ide! To mi ide. Počkaj, prečo na mňa neútočí? Jež ako nemajú asi bomby, či hej? Počkaj, to sa nedá pozrieť. Oni len jeden nálet, potom sa musia vrátiť na základňu. OK. Zbrajem radšej proti čo je to lietadlo, pičuň, ale... Kámo, už na mňa idú aj tanky a ja nemám protitankovú základňu. Našťastie mám dosť veľa prachov. Fuck. Fuck, kámo. Je to aspoň dobré proti pechote. Jo, je to dobré proti pechote, takže super. Ale tak som v Riti. Ty už máš Kaliopo. Mám dvoch Kaliopov, jeden plameňový tank a dve toto mobile. Ty tam máš šťastie, že tam máš rieku. Lebo to je dobrá pozícia, ale nie som úplne tam, neobsadil som to až tam, tú rieku. Čo to? What? Ja si vyskúmam Jacksona. Počkaj, serem na Jacksona. A idem si toto kupovať 3 tieto. OK, a až potom skúmam Jacksona. Alebo nepotrebujem Jacksona. Stačí nám Wolverine. Ja viem, čo si vyskúmam. Čo? Je to síce brutál drahá, ale potrebujem to. To je 95. Hej. A to... To má maximum bodov proti pechote, oni to už majú fuck. Ne, to sú SU-85, ale aj to je brutálne silné. Čo? Ja som. Kámo. Pozri, Adiko. Pozri, koľko ich na mňa ide. Teraz víš... Teror.
Poď, ajde. Počkaj, Calliope sa kde dá stavať? Tankové základní. Nie. Tak. Prototypové. Ja vás ešte... Kámo, okej. Ja som mŕtvý úplne. Toto je slabé, to čo. Okej, už sme zničili úplne všetko. Neostrelujú si mi to. Asi tam alebo čo? Nie, kde ostrelstvo asi. Si hotový? Čo? Si hotový? Ešte nie. Tak toto sa dopadne. Chudák Sisma. Okej, mám plameňometný tank a toto. Pechotu si úplne ľahko sundám. Oni mi zničili. Kámo, jakým kape pechota? Plameňometný. Už mi zničili. Čo mi zničili? Prototypovú základnú. Fuck. Nie. Čo mi zničili? What? Normálne. Okej, stávam si ďalší. To čo je, kámo? Každopádne som vidí. What? Ale čo mi zničili? A mňa tie svine odstrelujú, kde ostrelectvo? Niečo mi zničili. Čo? Ale oni... Oh fuck, to koľko tam majú tých deostrelstv? Tam idem naše. Keď neviem, či to sa... Prototypovú základnú mi už obsadili. Nie, zdrhni to. Ja už mám mega málo energie. Mne už všetko obsadili. A veliteľstvo. Hej. Ja už nemôžem dávať ani blice, ani... Fuck. Zdrajte. Opa. Teraz už ma ani nevidíš na mape, už mám posledné dve vozidla. A jedno Calliopa a toto M16. Fuck. Zdrajte, kámo. Ja sa podchýlim k Nie, ja potom pôjdem, viem kam. K Sigmovi. Sismovi? No, Sismovi, no. Na čo? Tak, lebo ja už mám len dve vozidlá. A. OK, toho by som mal. Musíme tam byť rýchlejšie ako oni. Poďte moje tančičky! No, vlastne len jeden tank a jedno vozidlo. Moja geniálna obrovská armáda. Oni ma prenásledujú. OK, Sisma, poslúžiš mi ako živý štít. Znisu. A to tak divne znie. Ja viem, kámo, mňa zabijú. Úplne všetko mi obsadili. Ale ešte stále je možno, že vyhráme. Už mi zničili aj ďalšie vozidlo. Už mám len jedno Calliopa. A na ňo mi dávajú nálety a všetko. Fuck. Kámo, zdraj! Tančík je brutál pomaly, oni nám mnou krúžia všetko. Fuck. Oh fuck! Zdraj. Nie. To prdele, kámo. Už sme skoro u Sismu. A prenásledujú ma, tak. Oni zbizli do lesa. Fuck, kámo, zdrhni z toho lesa. A ty poď. Rýchlo si postavím ešte do Calliope. OK, som za most, už som na moste. Som za mostom a teraz už som na Sismovom území. Sem už sa neodvážia, čo? Ale áno. Oni bombardujú Sismu. Nie. A čo ja ste robí Sisma? Však on nič nerobí. Tam má mega veľa lietadiel, ktoré nič nerobia. Ja viem. Ja už odchádzam s mojim jedným tankom k Sismovi tiež. Tebe čo ostalo, mne Calliope? To je tiež Calliope. A mne tu ide 4 jednotky pechoty proti jednej jednotke. Nie, zdrhaj! Ne, oni obsadia Sismovi. OK, už obsadzujú Sismu. Musím mu helpnúť. Bombarduj, kámo.
Zabaví ich čo najrýchlejšie. Nie, No. Jo! Si ma zazral. Dobre. Áno, ty tam ešte si, si vidím ťa. Vidíš, čo som ja, mňa naháňajú nejaké tanky nemecké. Ja ich bombardujem, zatiaľ mi to celkom zle ide. Draj. Teraz za ňoho hrajú boti. Už mu všetko vsadím, už má len jedno nátisk. On ide cez vodu, alebo čo? Sisma left the game, fuck. Dobre, ale. Ne, nie, môj Kaliop. Nie! Ja Hneď prídem, ja musím ísť. Takže zatiaľ Čedarovi nese na budúce. Čus, OK, ja som späť, len dosť ma to obklúčili a ja som prehral. Ja tiež. A dostal som achievement. A ja keď ľudí záda. OK, tak to bolo asi všetko, nie? Aha, podľa mňa to možno ukončiť. Aha, aj podľa mňa. Tak dobré, ale tak išli sme proti botom a išli sme Proti 100 level. proti level 100 sa. OK. Ja sa s vami lúčim a Čedar. Čus. Zase sa tu again. Čus.